Ahojte, všetkých vás zdravím pri dnešnom výklade. Je to výklad na tieto dva balíčky. Hneď vám ukážem, ktorý čo obsahujú. Sú to náramky. Takže si môžete vyberať balíček číslo 1, balíček číslo 2. Bude to na tému čo, alebo kto, lepšie povedané, kto vám prichádza do života, aký vzťah po období sklamania a neúspechu v láske. Tento balíček číslo 1 je takýto náramok s modrými kamienkami a tento samozrejme tiež, ale s bledomodrými, ak to vôbec ešte tak vidno. Takže vyberajte, budeme si dokladať určite kartičky, ale zatiaľ z týchto dvoch. No a ak ste si už vybrali, ideme na balíček číslo 1. Tak vítam vás, moji milí, tu si položím tieto veci, kartičky, hneď sa k ním vyjadrím. Pozrieme sa, kto vám prichádza do života po období sklamania, neúspechu v láske, v nejakej blízkej dobe, možno max do konca roka. Takže poprosím 5 kariet, Pane Bože. Oj, dobre. Kto vám to prichádza, kto to bude? Kto vám prichádza? Dobre. Takže kto? Všetkým ďakujem za komentáre. Ja chcem povedať, že keď je tých komentárov pod videom, to je jedno, koľko ich je, keď ich aj 500, tak ja každému sama dám like, že nerobí to žiadny automat, takže som vám veľmi vďačná, tá energia tu medzi nami prúdi, to je super. Takže pokiaľ chcete nejakú energiu, ktorú tu budem hovoriť, ja potom uzriemím možno nejaké číselko, ak nám z toho vyjde, tak môžete to číselko napísať do komentára. Alebo príjmam a tak ďalej, hej, výklad za svoj a tak ďalej, uvidíme. No a samozrejme, tí, čo ma nesledujete, nezdielate alebo neodoberáte kanál, tak môžete tak urobiť, pretože, ako som už minule spomínala, tá energia sa tak prepojí, hej, že ste v tom, sme ako keby skupina, kolektív, čiže je tu tá kolektívna energia, keď aj robím výklady, tak sa viac sústredí potom tá energia na to, kto je v tom kolektíve, ako pre tých, ktorí napríklad nie sú odberateľmi alebo nepíšu komentár, nezapájajú sa to energiou, nedajú like, hej, čiže kľudne dajte like, odber. Za to ja nič nemám, to je len o tom, že vám sa tie videá na budúce ponúknú a nemusíte ich hľadať, vyhľadávať a myslím si, že sú dosť nápomocné tie videá ľuďom. Takže ideme sa pozrieť, ešte si doložíme karty. Aký typ vzťahu vás čaká najbližšie po období sklamaní, že čo to bude, či to už bude niečo super alebo nie, poprosím, aký typ vzťahu vás bude čakať najbližšie. Vôbec ma to neprekvapuje. Dobre, aký typ vzťahu vás bude čakať najbližšie s osobou, ktorá vám príde, pretože jednak sa pozeráme na osobu a jednak sa pozeráme na ten typ vzťahu a presne to som tu vnímala a to sa mi aj potvrdzuje, čo som už navnímala bez miešania kariet, takže OK, no. Takže moji milí, po období sklamania, čo vás čaká? Myslím si, že toto je zaujímavý výklad, nacikujem tu, úplne ma to potiahlo, že urobiť niečo takéto a nacikujem tu naozaj to, že vám to môže pomôcť. Takže potom takéto aj osobné výklady sú k dispozícii. Dobre, takže ideme na to. Balíček číslo 1. Tak ešte raz si vás dovolujem uvítať pri vašom výklade a pozeráme sa na to, kto vám ide do života po období sklamania. Tým chcem povedať, že týmto vieme pozrieť, že či už ste z niečoho vystúpili, alebo sa budete cykliť a tak ďalej, alebo sa vám zopakuje niečo, to, čo z minulosti ste zažili s iným človekom. Dobre, takže ak ste sa ponaučili, OK, ak neponaučili, bude sa vám to opakovať. Dobre, kto vám ide do života, aká osoba, hej, najskôr to pozrieme. Ide vám sem človek, ktorý môže to byť človek ako spriaznená duša, čo teda nie je veľká výhra, ja to stále hovorím u mňa, ja to nevnímam ako veľkú výhru, tie spriaznené duše, samozrejme všetká časť výnimkám. Ide tu človek, ktorý môže byť veľmi povrchný, ktorý vám môže byť taký citový ten človek, tá osoba, ktorá príde či už mužom alebo ženám, hej, ale je to osoba, ktorá bude potrebovať sama dozrieť a preliečiť sa z nejakých nezdarov v láske a to buď získa pri vás, lebo vy budete láskyplná osoba, alebo vám príde človek, ktorý aj vám ešte bude
pomáhať, alebo pomáhať, to znie tak, ako keby to malo byť fajn, dobre, ale môže to byť rôznymi spôsobmi, ktorý spôsobí to, že vám bude niečo zrkadliť a tým pádom vy sa budete potrebovať ešte preliečiť z nejakých nezdarov. Čiže po období sklamania, po pravde, vás čaká vzťah, ktorý môže byť vzťahom, ktorý sa vám zopakuje. Ako niečo ste už zažili a môže sa vám niečo podobné, nemusí to byť také, povedzme, nešťastné, nedobré, ale vzhľadom k tomu, že tu vidím človeka v energii, ktorý je naozaj povrchný, ktorý môže byť taký, že síce môže mať city, ale nemusí to byť úplne OK, že môže to byť nestále. Skôr tento človek môže byť zameraný na také vzťahy nezáväzné, alebo hovorím, povrchné. Bude to taký človek, ktorý bude potrebovať možno svoj priestor utichnutý, bude skôr taký dumavajúci, hlbajúci, ale zároveň, hovorím, vy si tu budete zrkadliť, možno si budete zrkadliť navzájom. Táto osoba môže byť taký iracionálny človek a taký snílek, hej, to mi tu viackrát sa ukazuje, taký proste, neviem, či zrovna pre život partnerský, z tohto mi to tak nevychádza, čiže keď tu príde to zrkadlenie, niečo bude vo vás spúšťať, hej, nejakú emóciu, niečo a vy to budete potrebovať preliečiť. Ak sa chcete dostať, ak sa tu bavíme, že chcete nejaký vážny vzťah, hlboký a naplnený, tu ešte taký vzťah neprichádza najbližšie, pozor, najbližšie, nemáme to, že na celý život, hej, výklad, najbližšie, max do konca roka, môže to byť, čiže 3-6 mesiacov, povedzme. No a môžete tu zažiť vzťah, hneď vám poviem aký. Tento vzťah, tým, že táto osoba nebude ako keby zrelá alebo pripravená na zrelý vzťah, tak vás tu čaká vzťah veľmi taký, ide mi, že bezhlavý. Len vzťah založený na intimite, je tu veľká blízkosť, intimita, ale toto je vzťah, ktorý tu bude, dokonca to môže byť vzťah trošku aj tajný. Buď tá osoba vás bude tajiť, alebo aj vy budete tú osobu tajiť, že proste budete musieť, hej. Je to vzťah, ktorý je veľmi taký povrchný, intimné veci, môže toto byť energia milenca tu, milenca, milenky, čiže môžete byť v takom mileneckom vzťahu a je to také skôr, že sa tu ukazuje uviaznutie, čiže je to také, pozor na bezhlavé vrhnutie sa do vzťahu s niekým, pokiaľ už chcete niečo iné, tak tu vám hrozí, že budete vo vzťahu s človekom, ktorý nechce vážny vzťah, nie je naň pripravený, aj keby to tvrdil, tak nie je to OK, budete si niečo zrkadliť, to znamená, že môže vám spôsobovať zranenia, alebo kľudne aj vy jemu, hej, že niečo tam môže byť, čo bude on potrebovať tiež preliečiť tá osoba. Ale hovorím, forma vzťahu, ktorú tu vidím, je forma tajného vzťahu, mileneckého vzťahu, neúprimného vzťahu, povrchného vzťahu. Takže také uviaznutie. Aby ste zase tu neuviazli, tak vám poviem s týmto človekom, aby to zase netrvalo nejak dlhšie, ako bude treba. Ak sa vám tu niekto taký objaví, tak je potom potreba možnosť takéhoto vzťahu vystúpiť, pokiaľ samozrejme v tomto období najbližšom pre vás od zhliadnutia videa nebudete aj vy chcieť len vzťah taký, že povrchný. Ale budú sa tam nejaké veci, zranenia liečiť, ale bude treba teda na nich asi aj popracovať z vašej strany, pokiaľ budete v živote chcieť posunúť v rámci vzťahov a lásky ďalej. Dobre? Takže táto osoba mi príde, že môže to byť taký zbrklý človek, ktorý sa aj náhle objaví v tom vašom možno živote u niektorých, je tu potreba proste potom niečo riešiť u vás, aby došlo k zmene. Hej, aby ste si mohli priťahovať do života možno niečo lepšie. Alebo stabilnejšie, vážnejšie. Takže balíček číslo 1 pre vás. By som tu povedala, že ak niekto chcete úplne niečo, že začať ako keby od nuly, že niečo nové, aby ste sa už nejak necyklili, ak chcete na sebe aj pracovať, ak chcete úplne nové niečo, tak by som povedala, že aj 000 by pre vás bola, hej, že v tomto ponímaní to vnímam ako
že keď človek čistou kartou by začínal. No. Takže zatiaľ toto, ale hovorím, je to na blízku dobu, takže OK, možno si tým niekto rýchlo prejde, možno ešte fakt potrebujete niečo doliečiť, pre niekoho, ak chcete niečo doliečiť, tak 444 číselko a liečenie. A pripravte sa, nie je to... Je to v podstate, niekedy je to dobré, že stretneme ľudí, ktorí nás posunú ďalej, čiže to liečenie, ak má byť týmto spôsobom OK, tak ho príjmite teda za svoje, ale vedzke, že o čo tu ide a vy si sami musíte ujasniť, že čo chcete, hej? Že či zotrvávať potom v niečom takomto, alebo či si to do života pustiť. Ono môže byť, že ak sa vy teraz na základe napríklad aj tohto výkladíku rozhodnete, že tak nie, že ak mám vúpnúť do takéhoto niečo, už to nechcem, tak jednoducho do takého vzťahu s takým človekom nevojdete. Hej, aj to je znamenie tomu vesmíru. Ten vesmír vás môže skúšať prvýkrát, druhý, aj tretí, aj viac, ale keď mu dáte vždy najavo, že toto nie je to, čo chcete, tak jednoducho nevkročíte do takého vzťahu s takým človekom. Takže toto môže byť pre vás, ktorý naozaj vám to môže v tomto zmysle pomôcť, že to počujete. Lebo jasné, keď človek nevie dopredu kroky, tak môže si povedať, však tentokrát to bude iné, OK, idem do toho, ale vy už viete, hej, na základe výkladu. Takže balíček číslo 1, toľko pre vás. Rozhodnutie bude na vás, samozrejme, do čoho idete, do čoho nie. A prajem vám teda všetko dobré, počujeme sa pri ďalšom výklade a ideme na balíček číslo 2. Ja už vítam tento balíček číslo 2, dobre. Karty si otočíme, ideme si vyložiť ďalšie. Hneď sa k tomu dostaneme, že čo máte počuť. Čiže, kto vám ide do života najbližšie, alebo v blízkej dobe, tak do max pol roka, do pol roka, kto vám ide do života v láske po neúspechu, po sklamaniach, po nezdaroch. Takže, aký človek, kto vám tu ide? Dobre. Kto vám ide do života najbližšie, balíček číslo 2? Kto vám ide do života v blízkej dobe po období neúspechu? Poprosím ešte nejaké karty. Dobre, už mi to tu vypadáva. Takže kto vám ide do života po období neúspechu? Pozrieme sa, aká osoba vám vstúpi do života. Vy budete na základe toho aj vedieť, či to vôbec chcete, nechcete. No, vypadlo tu toho veľa k tej osobe. Takže necháme tieto prvé, čo som videla. Keďže sme v kolektívnom výklade, možno aj preto veľa tých kariet, že možno tam pre niekoho budú ešte aj iné typy osôb, ale zatiaľ takto. Pozrieme sa, aký typ vzťahu to bude, aký typ vzťahu vás čaká najbližšie po období neúspechov a tak ďalej, že či vôbec to bude nejaká zmena, lepší vzťah, alebo sa vám bude niečo opakovať. Čiže do akého vzťahu najbližšie vstúpite s človekom, ktorý sa tu ukazuje, aký typ vzťahu medzi vami bude. Poprosím balíček číslo 2. Dobre. Tak. A ešte si dáme z týchto kartičiek, že do akého vzťahu, aký vzťah vás čaká najbližšie s týmto človekom, ktorý vám príde do života, aký vzťah s ním budete mať, ako to bude vyzerať ten váš vzťah s ním. Do akého vzťahu najbližšie, čo prichádza v láske, aký typ vzťahu. No, dobre, takže tieto karty síce až tak dobre nevidno, ale ja si to posuniem trošku. No, tak balíček číslo 2. Kto vám tu ide do života? Ešte chcem povedať, ako keď úvody všetci nepozeráte, že ďakujem za všetky tie komentáre. Viete, že píšeme čísla pod ne, čiže buď niečo príjmete za svoje, alebo nie, pretože keď dávate tú energiu do toho, tak samozrejme, hlavne tí, čo odoberajú a sledujú ma, tak tí tú energiu tu dajú, sme ako kolektív a tým pádom, keď ja niečo pozerám, toto je kolektívna energia, čiže najviac to vyhovuje zrejme tým. Samozrejme veľakrát môže súzniť výklad aj s nesledovateľmi, ale proste tí, ktorí sú aktívni, dajú like, píšu komentáre, zapájajú sa, príjmajú výklady za svoje, tak s nimi to najviac súzni. Takže vítam nových a samozrejme som vďačná za
tých pôvodných, ktorí sú tu so mňou roky, sledovateľov. A pod každý vlastne komentár, aj keď ich je 500, ako teraz naposledy som skoro toľko mala, tak ja like dávam osobne, čiže nemám žiadny nastavený automat, ako býva, hej. Čiže predstavte si, že naozaj 500 ľuďom dám like na to, čo napíšu, alebo im odpíšem, takže aj ja tú energiu sem naozaj dávam. Takže ďakujem a ideme na výklad. Čaká vás tu osoba po období sklamania v tej láske, ktorá príde. Táto osoba môže byť osoba veľmi taká, ide mi, že nejaká vyčkávajúca. Čiže môže to byť osoba, ktorá nebude úplne úprimná, ale nie je to akože vzlom niečo, len proste tá osoba má tiež sama odžité a takto aj bude vyzerať potom asi. No, pozrieme sa na ten vzťah o chvíľu. Je to osoba, ktorá bude skôr taký tiež, mi tu ide, že možno skôr žiť v ilúziách, fantáziách, predstavách a tak ďalej, že trošku snívať, ale chýba mi tu akcia alebo taká osoba činu. Istým spôsobom, hej, to neznamená, že v každej oblasti života, ale proste v súvislosti s vami. Môže to byť osoba, ktorá síce bude veľmi rozumná, inteligentná, môže byť komunikatívna táto osoba, ale hovorím, ona tu nie je úplne úprimná a ide mi až taká, že môže byť depresívna, hej. Preto hovorím, že tu vnímam, že táto osoba bude mať sama so sebou problém. Depresívna, pesimistická. Pozor, sme v kolektívnom výklade, tak uvidíte, že komu to bude sedieť, nemusíte sa hneď všetci lákať, alebo že všetko bude pre vás, hej. Môže táto osoba byť taká tikšia, ale veľmi mi tu ide vernosť a dokonca tie dve karty sú vedľa seba. Čiže môže to byť človek, ktorý vie byť verný. Hej, vie byť verný, len trošku môže mať tu nejaké problémiky so sebou, alebo môže mať takú povahu, ktorá, no, hovorím, niekomu nebude vyhovovať, že pesimista. Hej, že môže proste byť taká vyhýbavá, pesimistická, neúprimná. Čiže máte tu takúto informáciu. Ďalšia vec, že môže tu medzi vami byť vášeň. A môže vás táto osoba veľmi priťahovať, je tu tá sexualita, sexuálna energia naznačená, ale vy čo máte vedieť je, že najskôr máte milovať samých seba. Aj mi to tu tak ide, že v podstate skutočne dať na to prvé miesto seba a jednoducho byť tu nie ničí ako keby záchranca, čo sa týka citov a lásky, hej. Proste každý má dosť so sebou čo riešiť po období sklamaní alebo tak, po sklamaniach. No a proste treba si to uvedomiť, že na prvé miesto treba vždy dať seba. Nápomocný byť je fajn, ale zase nie na úkor seba. Máte tu, pozrite, že dôveruj svojej ceste. Čo by si urobila, keby si vedela, že si plne podporovaná alebo podporovaný, hej, to je pre pánov. Takže ako nebáť sa vykročiť na tú svoju cestu za tým šťastím, pretože čo tu vnímam, akú formu vzťahu, ideme sa pozrieť bližšie na ten vzťah. Vnímam tu vzťah, ktorý, áno, môže tu byť oddanosť tomu vzťahu, mohol by tu byť, skôr mi ide priateľský vzťah plný takej, že príjemných, povedzme aj chvíľ, spoločných chvíľ, radosti, áno, toto všetko tu najskôr môže byť, ale môže tu byť aj vzťah, ktorý prinesie nejaké zmeny, alebo vzťah taký na diaľku. Čiže niekomu vyhovuje diaľka, niekomu nie, hej. Ten typ vzťahu ďalej, aký tu vidím, je, že tým, že aj tá osoba mi príde taká, že sa k ničomu nemá, neponáhla, že je taká vyčkávacia, tak aj ten vzťah bude taký, že čakať. Buď ona bude vyčkávať, tá osoba, alebo vy budete čakať, že čo bude ďalej. A v takejto energii to k ničomu až tak nevedie. Tá forma vzťahu môže byť taká, že tu potrebuje sa ešte človek nájsť. Čiže tá osoba môže hľadať cestu, aj vy môžete hľadať cestu. Budete ako, mne to príde, že toto bude vzťah, kde obidvaja potrebujú svoj priestor, ale bohužiaľ v tomto prípade to nevedie k ničomu dobrému. Lebo môže tu nastať také, že
vy ako počas toho trvania vzťahu si budete nejak prehodnocovať veci. Tá osoba taktiež, môže tu byť ako keby také znovu skriesenie vzťahu, alebo proste to, že vám sa môže, buď sa vám tu môže dokonca niekomu vrátiť osoba z minulosti, ale keď sa pozeráme na tie neúspechy, tak môže to byť aj o tom, že tým, že nebudete dávať na prvé miesto seba, tak zdravo, hej, nie egoisticky, tak vám sa môže ako keby zase dostať do života niečo, čo ste si mysleli, že už ste nejak poriešili, ale nie. Môže to prísť v podobe iného vzťahu, iného človeka. Dobre? Čiže aký typ vzťahu vás čaká? A hovorím, no nedaj Bože, že sa vám niekto vráti, no to je to. No, nejde mi tu dobre. Nehnevajte sa, ale nejde mi tu dobre, ale berte to ako fakt, že pre vás toto, že dobre vedieť. Lebo forma vzťahu, ako som hovorila, tá osoba nie je úprimná a bude sa to odzrkadľovať do vzťahu. Čaká vás tu vzťah, ak mu dáte zelenú, nemusíte dať. Ale ak mu dáte zelenú tomu človeku a tomu vzťahu, tak toto je vzťah veľmi neuspokojivý. Nebude to dobré, skončí to veľmi špatne. Dostali by ste sa do vzťahu jednak plného klamstva, plného zranení, ublížení, nedoriešenia veci. Vám sa tu ako keby otvoria staré zranenia, čo ste už možno zažili. Je tu vzťah taký, že môže tu byť dokonca, nechcem zachádzať až do takých extrémov, ale naozaj je fyzicky náročný vzťah a emočne náročný vzťah a tu môže byť veľmi osoba egocentrická, egoistická a tak ďalej. Čiže nešli by ste do dobrého vzťahu. Čiže po období sklamania vy ešte potrebujete niečo riešiť, doriešiť alebo si dať pozor na to, do akého vzťahu pôjdete, lebo vzťah najbližší alebo záleží, koľkokrát vás bude chcieť život skúšať, hej, ale pozeráme sa na, povedzme, najbližšie obdobie, čo môže byť do pol roka od zhliadnutia videa, tak naozaj nešli by ste do dobrého vzťahu. Ak si samozrejme správne nevyberiete, vy si možno na základe tohto budete vedieť už dať pozor. A pokiaľ nepodľahnete nejakej vášni, základom u vás je sebaláska. Dobre, to je to, čo máte vedieť, sebaláska. A keď nepodľahnete nejakej vášni, tak by ste sa mohli tomuto vyhnúť, ale inak akože si tým niečím ťažším zase môžete prejsť. Takže balíček číslo 2 pre vás informácia, ak chcete niečo zmeniť alebo vyhnúť sa tomuto alebo ísť tou cestou sebalásky a dôverovať tej ceste, hej, ono vás to niekam vedie, možno si ešte niekto tu máte niečo odžiť, možno ste ešte niečo nepochopili v predchádzajúcich vzťahoch alebo ste dostatočne niečo neboli v tej sebaláske. Takže ak chcete tú novú cestu a fakt nastúpiť na cestu sebalásky, mne tu ide pre vás číselko 999. 999 ja mám spojené, samozrejme môžu to mať ľudia alebo niekto iný inak, ale ja to mám spojené s vedením z hora, hej. Čiže skôr mi toto tu pre vás ide, než akokoľvek niečo iné. Čiže ak chcete prijať za svoje nejakú tú sebalásku a to vedenie z hora, ochranu z hora, tak 999 balíček číslo 2 pre vás. A s tým, že keď to tam píšete, tak aj na to aj myslíte. Hej, kľudne si to povedzte nie len v mysli, aj nahlas, že proste otvárate sa Božiemu vedeniu a sebaláske. Až dôverujete proste tej ceste. Ono môže byť tá cesta niekedy fakt až trnistá, ale keď si prejdete, niekto si musí prejsť križovatkami, niekto to má priamočiarejšie, ale proste tak sa lieči, tak sa posúva, tak sa človek dostane tam, kam teda má prísť, hej. A hovorím, niekedy to môže byť cez tej križovatky. Takže verím, že mnohým z vás pomôže tento výklad, možno vyhnúť sa nedobrému vzťahu, možno na sebe popracovať. Ja budem len rada. Dobre, keď to hneď len jednému pomôže, budem veľmi rada. Takže balíček číslo 2. Prajem vám všetko dobré, aby ste išli na tú správnu cestu a počujeme sa pri ďalších výkladoch. Majte sa krásne.